Ahojte, chcela by som vám predstaviť novinku z akumulátorovej sady, nožnice ASA 20. Krabica, respektíve balenie, obsahuje návody, nožnice, pekne skrytom, akumulátor AS2, ktorý je vlastne využiteľný do viacerých strojov a samozrejme nabíjačku. Momentálne sa dá kúpiť len v sete, neskôr budú dostupné aj len samostatné nožnice. Sú ľahké, nevážia ani celé kilo, úplne jednoduché, ergonomické nožnice s jednoduchým ovládaním, s jednoduchým displejom, na ktorom vidíte v podstate všetko, čo sa týka vlastne nabitia batérie, koľko máte strihov. Dokonca spraví to 2000 strihov, cca nejakú hodinu a pol práce, naozaj že práce. Veľmi kvalitný materiál, čo sa týka nožníc. Manipulácia úplne jednoduchá, viete si nastaviť rozteč vlastne tých čepelín na 2,5 cm, respektíve potom na 19 mm. Využiteľnosť batérií, ako sme aj hovorili, je na viacero strojov. Štýl má tých strojov neurekom, takže by sme si pár z nich predstavili. Do tejto línie patrí napríklad stýločka GK26, takisto nožnice HSA 26, kde sa dá vymeniť nôž vlastne na živý plot, plotostrih a vysávač CA20. Momentálne posledným výrobkom z rady AS je vyžímačík, ktorý má 2 akumulátory.